Zdravím fanúšikov značky Delfin. V tomto videu si v krátkosti ukážeme našu sadu hlásičov Delfin Optimo 9V. Ako už názov napovedá, 9V je odvodených od napájania 9V batériou, ktorou sú napájané signalizátory. Samotný prijímač je napájaný 3 kusmi batérií typu AAA. Vyznačuje sa hlavne predĺženým dosahom oproti našim klasickým sadám, ako je Roller alebo Runner 9V. Táto sada má dosah v závislosti od okolitých podmienok až 200 metrov, čo si neskôr ukážeme. Základným balením v pevnom kufríku je zoskupenie 2+1, to znamená 2 kusy signalizátorov a 1 prijímač. Ako vidíte, jedná sa o veľmi moderný signalizátor. Jeho veľkou prednosťou je to, že čoraz populárnejšie snagíry je možné natočiť na zadné závity úplne bez problémov a tým sa stávajú súčasťou tela. Závity, tak ako aj celý signalizátor, sú riešené vodeodolne a tak nevadí týmto signalizátorom ani prudký dážď. Sady značky Delfin sa vyznačujú aj tým, že automaticky dostávate k jednotlivým signalizátorom bohaté príslušenstvo. Tak ako som spomenul, súčasťou ku každému zakúpenému signalizátoru sú 2 kusy snagíru. Navyše dostanete samozrejme aj reťazkový signalizátor CSV2, ktorý je v príslušnej farbe. V základnej sade sa nachádza signalizátor červený a signalizátor modrý. Prijímač je riešený minimalisticky, no je veľmi odolný. Nachádzajú sa na ňom 4 diódy, pričom každá signalizuje príslušnú farbu. Ako vidíte, k dokúpeniu je farba zelená a žltá. Samozrejmosťou sú reťazkové signalizátory CSV2. Teraz si bližšie predstavíme signalizátor. Na zadnej strane sa nachádza posuvný kryt. Ten nám kryje 9V batériu, ktorou je signalizátor napájaný. Nad ňou sa nachádzajú závity určené pre snagíry. Na bočnej strane signalizátora vidíme pákový prepínač. V prípade, že je tento pákový prepínač rovnobežne so závitom, znamená to, že signalizátor je vypnutý. Ak tento pákový prepínač posunieme smerom dozadu, zapneme pri tomto slniečku tzv. Denný režim. Denný režim nedisponuje pozičnou diódou a fakticky toto je aktívny signalizátor. V prípade, že pákový prepínač posunieme na znak mesiaca, je zapnutý tzv. Nočný režim. Nočný režim sa vyznačuje tým, že má pozičnú diódu. V spodnej časti signalizátora sa navyše nachádza vstup pre napájanie svetelného signalizátora. V prednej časti môžeme vidieť 4 tlačidlá. S ako sensitivity znamená citlivosť. Tu si vieme nastaviť, či nám bude signalizovať minimum je 1,5 cm posuvu vlasca, maximum je 10,5 cm. V tomto rozmedzi sa nachádza 6 režimov citlivosti. Samozrejmosťou je aj indikovanie spätného záberu. Tlačidlo R je výbornou funkciou. Táto funkcia slúži na to, že umlčí signalizáciu vášho signalizátora na 20 sekúnd. Je to dobré hlavne vtedy, keď sa chystáte nastaviť si signalizátor na svojom rodpode. Tlačidlo V ako volume označuje výšku hlasitosti. Má niekoľko režimov, vrátane úplne tichého. Toto je tichý. Predtým sme počuli vlastne maximálny level hlasitosti. Tlačidlo T nám dáva na výber zo 7 tónov. Prijímač je veľmi malý a šikovný. Ako vidíte, neobsahuje anténu, pretože anténa je zabudovaná v ňom. Začneme zadnou časťou. Nachádza sa tu kryt batérií. Otvára sa vyklopením smerom nahor a nachádzajú sa tu 3 batérie typu AAA. Tento kryt obsahuje klip
ktorý si môžeme pripnúť napríklad na opasok a podobne. Samozrejme je možné ho zložiť dole vysunutím. Nad klipom sa nachádza tlačidlo S. K tlačidlu S sa neskôr vrátime, slúži pre spárovanie sady signalizátoru. Predná časť obsahuje reproduktor, dve otočné tlačidlá a 4 LED diódy určené pre signalizáciu záberu. Tlačidlom V sa príjimač spúšťa. Pri pootočení smerom doprava počujeme jemné ťuknutie. Teraz je nastavený režim vibrovania, čo sám príjimač potvrdil jemným zavibrovaním. Čím viac otáčame smerom doprava, tým zvyšujeme jednotlivé tóny. Až po maximum. Ďalej tu máme tlačidlo T. Jeho otáčaním si nastavíme požadovaný tón. Teraz si niečo povieme o tlačidle S na príjimači. Tlačidlo S slúži na spárovanie signalizátora s príjimačom. Potrebujeme len signalizátor, príjimač a nejaký kus papiera, ktorým urobíme záber. My sme si v tomto prípade vzali vizitku. Čo je podstatné, aj príjimač, aj signalizátor musia byť zapnuté. Je jedno, v ktorom režime sa signalizátor nachádza, či je to denný alebo nočný režim. Oba sú zapnuté. Teraz prejdeme k tlačidlu S. Podržíme ho, až kým nezaznie tón. Znamená, že príjimač teraz hľadá signalizátor v dosahu. Prevedieme záber. Ako vidíte, rozsvietila sa príslušná dióda a signalizátor s príjimačom sú spárované. Aby sme si ukázali 100% vodeodolnosť tejto sady, namočili sme na približne 15 minút jeden signalizátor do vody. Teraz ho vytiahneme a urobíme záber. Ako vidíte, sada funguje aj po zatopení. Teraz si urobíme jednoduchý test. Príjimač vidíte, signalizátor mám v ruke. Takisto budeme natáčať tento test aj s druhou kamerou. To, že si plne stojíme za kvalitou tohto produktu, potvrdzuje aj predložená až 3-ročná záruka.